Ahoj, do dnešního videa jsme si pozvali garanta měsíčního kola roku s Megapixelem Erika Tomašáka. Erik je slovenský sportovní a reklamní fotograf působící v Bratislavě. Za Erikem bychom samozřejmě nejradši jeli a udělali s ním rozhovor osobně, tak jak jsme zvyklí, ale momentální situace to bohužel nedovoluje a my jsme vás o tento rozhovor nechtěli ochudit, takže jsme ho udělali alespoň online. Prosím, omluvte kvalitu, není úplně dokonalá, ale je to koukatelný a rozhodně je co poslouchat. Takže se pohodlně usaďte, začínáme! Tak čau Eriku, vítám tě u nás v rozhovoru, který musí být bohužel takhle na dálku. Nevím, jestli naši fanoušci úplně znají slovenskou scénu fotografů a videomakerů, tak já bych byl rád, kdyby ses jim trochu představil, co děláš a odkud jsi? Moje jméno je Erik Tomašák, jsem zo Slovenska. Pocházím z Martina, z malé dediny Dražkovce pri Martine. A žijem už asi 4 roky, jak správně počítám, v Bratislave. Takže cez 4 roky. Takže jsem v Bratislave momentálně. Venujem sa, som fotograf, dosiahol som nedávno status európskeho ambasadora pre Canon ako prvý Slovák. To mi potváralo dvere do iných možností a projektov, ale predtým celým, čo sa teraz deje, je na inú debatu, to ešte len teraz zisťujem, ale predtým som robil rôzne veci, začal som športovou fotografiou, neskôr som prešiel na portrétnu nejakým spôsobom projektovú, a neskôr teda produkt ma takisto určite posunul niekde a reklamné kampane. Takže venujem sa reklamným veciam. Uvidíme ešte ako dlho. Lebo mám momentálne možno niečo rozpracované, že by som sa mohol, možno som sa práve našiel. Takže začínam riešiť iný koncept fotky a o tom sa určite dozviete. Takže toto o mne. Super. Já jsem četl nějaký tvoje rozhovory, který jsi už dělal a ty jsi říkal, že ses k fotce vlastně dostal přes sport. Ty jsi jezdil, myslím, na skateu nebo na snowboardu a to tě tak bavilo, že jsi řekl, že si koupíš foťák a začneš fotit kámoše, jak jezděj? Může být aj takáto nějaká odpověď na to, ale skôr išlo, že my jsme jazdili veľa na súťaže, na veľa pretekov, okolo seba ľudí, ktorí si ma zobrali do istej miery pod krídla a keď som prišiel na to, že súťažná kariéra to teda nebude, že jednoducho môj talent siaha do veľmi nízkej úrovne tohto levelu snowboardingu a skateboardingu, aby som sa mohol venovať teda súťažne tomuto, tak som paradoxne prešiel na opačnú stranu a začal som rozhodovať, takže som jeden z aj hlavných rozhodcov slovenských, riešim aj európske, riešim aj svetňaké poháre v okolí Slovenska a Slovensku už niekoľko rokov, ale zároveň, keď sme boli na eventoch a na snowboardových a skateových súťažiach s týmito ľuďmi, ktorí robili už s mediálnymi výstupmi, tak občas bolo treba chytiť do ruky foťák. A občas to vyšlo na mňa, čo som bol veľmi rád. A s príchodom po strednej škole, keď už som sa teda venoval tomuto, som prišiel na výšku a tam som mal v jednom ročníku fotografiu, takže som našich ukecal. A vyžobral som teda prvú zrkadlovku pred príchodom na vysokú školu. Takže už keď som prišiel na výšku, ako prvák som mal zrkadlovku a tým, že som fotil šport, tak som sa minul a mohol som sa stratiť z tej klasickej cesty, klasickej cesty, nechcem to tak nazvať, ale veľa ľudí si prejde tými svadbami, stúškovými a takýmito foteniami. Ja som mal to šťastie, že v druhom ročníku na vysokej škole som dostal kontrakt od Monster Energy a tým pádom som mohol robiť od začiatku so zaujímavými ľuďmi. Ale tento príbeh už všetci dôberne poznajú, takže... To je dobrý, super príbeh. To je super príbeh. A ešte teda mne zajímá, když si říkal, že si dostal do ruky foťák na tých závodech a začal si fotiť, to už si ako umiel fotiť? Nebo ty lidi viedeli o tobe, že to nejakým spôsobom zvládáš? Áno. Tí ľudia práve, ktorí ma ťahali do tej súťažnej sféry snowboardingu, takí moji snowboardoví rodičia, oni už práve vtedy fotili, oni už boli skúsení. Zároveň na strednej škole som mal spolužiaka, ktorý mi ukázal do istej miery cestu, ktorý experimentoval s fotografiou. Ja som ho pritiahol k športu, on mňa prakticky k fotografii. A tým pádom to výborne kolaborovalo, tým, že to bol môj vlastne prakticky kamarát, tak to bolo veľmi jednoduché.
A on bol ten kľúčový, ktorý fotieval na týchto eventoch, kým som ja judgeoval, ale boli veci, kedy som jednoducho musel aj ja niečo urobiť. Ale ten šport a tá fotka už išla tak nejako k sebe, že už v detstve prakticky naozaj, už na základnej škole, možno, že asi až na strednej, som už tie prvé kompakty rodičom bral a fotili sme na ulici proste, čo sa dalo. Uh-huh, takýchto, uh-huh. takýchto ľudí podľa mňa a veľmi veľa šikovných vyšlo podobným príbehom cez tento šport, pretože tieto freestyle športy majú jednu inú kľúčovú vec a to je to, že potrebuješ mať do istej miery isté znalosti kompozície. Nie je to futbal, nie je to lyžovanie, nie je to, kde čakáš na ten moment, na tú chvíľu, ale tu nám musíš do istej miery vedieť pracovať s tou kompozíciou, premyslieť si tie veci, pochopiť ich inak, ako len fotiť vyslovene futbalistu na dlhé sklo, kde je jedno, kde sa nachádza, ide možno, tam ide o ten okamih a o to, čo sa deje práve, možno práve dáva víťazný gól niekde na nejakých majstrovstvách, ale pri týchto športoch je dôležité ukázať aj o mnoho viacej veci ako len toho človeka vo vzduchu. Takže to bola jedna z vecí asi, ktorá bola rozdielna pri tej športovej fotografii tohto druhu športu. Jo, ja som slyšel, že je dôležité vyfotiť akoby ten odraz i dopad, aby bylo vidieť vlastne tá hloubka no. a to, jak to je veľký, že jo? A na to sú už potom do istej miery veľmi jednoduché atribúty, čo musí tá fotka spĺňať, ako by mala vyzerať. Prakticky ten workshop sa dá ľahko spraviť na takúto športovú fotografiu, pretože ako aj iné, tak práve aj táto fotografia má isté pravidlá a ľahko sa to učí. Keď človek pochopí, tak potom sa mu o to ľahšie fotí iný šport. Alebo event, som vyfotil z veľa eventov. Ja mám za sebou stovky a stovky eventov, či už športových, alebo eventov. Takže tam sa dá krásne potom pracovať už a človek môže zakombinovávať všetky svoje znalosti aj v eventovej fotografii. Ťažko po rokoch som si uvedomil, že ťažko sa mi potom ako keby hľada iný pohľad na to, keďže som vyrastal na prakticky dokumentárnej a reportážnej fotografii, ktorá je ešte líznutá športom a kompozíciou. Mm-hmm. A keď sme prechádzali na kampane alebo keď som teda riešil už iné fotenia, tak som bol dosť ovplyvnený týmto pohľadom na svet. Ťažko sa mi toho zbavovalo. Nevravím, že som sa toho zbavil, ale viem sa už pozrieť na fotku aj inak, respektíve nemusí to mať už ten istý informačný charakter. Môže človek pracovať s to viac s tou estetikou a s tým príbehom. Ale to je celé vývoj, no. To je jasné, tým si musí projít každý. Zmínil si vysokou školu, máš vystudovaný něco spojeného s fotkou? Absolutně nie. Som prakticky člověk, po studiu som prakticky vyšiel ako človek vhodný do agentúr, do marketingového, brandového svetu, prakticky do toho konzumu. A mali sme fotografiu na výške, a jeden semester, to mi stačilo na to, aby som našich upecal na foťák. takže nemám niečo špeciálne na fotografii. Moje prepojenie s fotkou na škole prakticky kľúčové začalo až po vysokej škole, a keď som v piataku vlastne ukončil kontrakt mal som denné štúdium a zároveň som mal full time, ale mohol som pracovať z domu a po víkendoch som vlastne fotil. Ten môj full time znamenal pre túto značku aj niečo iné ako len fotenie. A práve po končení toho kontraktu s Monstrom som nevedel čo a začal som sa venovať iba fotografii. Založili sme vlastne firmu so svojím spoločníkom Ondrejom Hajnikom, ktorý sa venuje zase iba videu. Tým pádom sme neboli dvaja kohúti na dvore a mohli sme sa skôr posúvať, ako si konkurovať. Takže tá dôvera veľmi rýchlo stúpala a zároveň sme dostali možnosť na Žilinskej univerzite prednášať a učiť. Takže rok sme učili na fotografiu, teda audiovizuálnu tvorbu. Ja fotografiu, Ondrej video. A tým pádom sme tak ako keby, že pričuchli k tej akademickej pôde a fotografie z toho druhého. Z tej druhej strany, ale už sme boli ľudia prakticky v obore a z praxe. Takže mali sme iný prínos pre tých študentov. Veľmi krásne to fungovalo až do doby, kedy sa zmenilo vedenie a my sme radšej chceli odísť, chceli sme byť súčasťou toho, čo sa tam dialo. Takže školu nemám vzdelanie, čo sa týka fotografie. Mm-hmm. Cítim to teraz práve preto, že pracujem s ľuďmi, ktorí to vzdelanie majú
a je to cítiť, je to vidieť, sa na tom viac a vzdelanie je proste kľúčové. Celé to vzdelanie, všetko, všetko. Takže... Ten svět je takový rozdělený, nebo to umění je rozdělený podle mě na takový dva světy. Jeden svět říká, jo, běžte studovat to umění, naučíte tam toho spoustu, a ten druhý zase říká, ne, prostě vymakejte si to sami. Takže ty jsi na tom, na té straně, jakože jít do té školy a naučit se to tam? No, nevím, či to momentálně s těma trafili v velmi, velmi krásnom, naozaj nádhernom období, kedy vzniká niečo nové a pozerám sa na veci inak, ale ak sa bavíme o umeleckej fotografii, myslím si, že tam je to vzdelanie nevyhnutné. Tam človek musí pochopiť históriu a bez toho sa nedá, aby niečo robil človek tak, že jasné, talent je jedna vec, ale ten sa dá rozvíjať iba do doby, pokiaľ ti siahajú informácie. Buď máš šťastie, alebo máš naozaj taký talent, že robíš iba jednu vec, takých fotografov je pomerne málo, ale ak chceš niečo vedieť a posúvať jednoducho to vzdelanie, gro, vieš, že veľa fotografov už teraz, aj keď nemá to vzdelanie, čo robí? Chodí na workshopy, učí sa, ale učí sa proste z YouTube, učí sa z informácií, ktoré nemusia byť úplne relevantné. Lenže to vzdelanie v škole je postavené na iných hodnotách, takže ja s odstupom času vnímam najväčšiu slabosť, najväčšiu slabinu môjho fotenia práve vzdelaním, ale bavíme sa tu o vzdelaní nielen fotografickom, ale všeobecne. Jednoducho vzdelanie je alfa omega a ako náhle človek prestane investovať čas a svoju energiu do vzdelania, tak zostane zaseknutý. To môžeš vidieť na podľa mňa veľa už aj fotografoch, vieš, že zaseknú sa na nejakej úrovni, hold, proste ako náhle si myslíš, že si dostatočne dobrý na to, že už môžeš robiť iba toto, veľmi rýchlo sa to dobehne. Tento biznis je enormne dynamický. Tu príde niekto mladý, ktorý proste práve môže mať nejaký kurz, nejaké vzdelanie a rýchlo ťa prečúra, pretože tento trh je presýtený a zároveň stále rastie a rastie. Že tá potreba vizuálnej stránky a práve teraz táto doba ukázala ešte väčšiu hodnotu, že jednoducho ľudia sa síce preklapajú na online, ale tie hodnoty sa u tých ľudí už menia. A skôr sa vracajú k tomu pôvodnému, k tomu hodnotnému, k tomu, o čom by to malo byť. Takže ja si myslím, že a to je určite vzdelanie a vždy bolo. Souhlasím, vidím to i kolem sebe, no, že spoustu ľudí teďka právě se snaží se doučit ty věci, které nemají. To má jiné opodstatnění. Keby som o tom začal, tak nám nestačí podle mě limit na tomto kole. Takže o tom len souhlasím. Do toho tak. Se nebudeme. Myslím si, že se o toho bude viac a viac. Viac a viac. Nakousl si, že jste založili s kamarádem firmu. Ta firma se jmenuje Visual Gang. Co to obnáší? Vy jste jako nějaká jakoby agentura nebo agentura? Prakticky jsme produkcia. Nepovažujeme se za agenturu, protože keby jsme byli agentura, tak by jsme dohadzovali a hľadali prácu aj pre iné veci. Toto jsme právě nechceli robiť, protože ten agentúrny život je do istej miery dookola o tom istom. A tí ľudia sú tí istí a hrajú tam proste hlavnú úlohu prachy. Veš. Takže jednoducho tak sa k tomu aj ľudia stávajú. Častokrát do toho pletu ego, častokrát do toho pletu práve svoje nevzdelanie a to, že oni majú nejakú pozíciu a môžu, takže agentúrou, s agentúrnymi vecami my moc nechceme mať spoločné, ale zároveň áno, sme určite produkciou, agentúrou, no neviem, či agentúrou, produkcia. Ja som fotograf, Ondrej je vyslovene audiovizuálny človek, nie len kameraman, nie len editor, strihač a všetko. Jednoducho viete urobiť jak video a reklamu na kľúč, aj s malým budžetom, tak aj s veľkým. A korona ho naučila ešte práve riešiť viac animácie a ako keby, že ten postproces s tou prácou pre to, čo teraz trh potrebuje. Takže fungujeme ale veľmi krásne a čisto. Myslím si, že takýto vzťah je závidenia hodný. Ja som v Bratislave, on je v Žiline a ideme jednoducho 50-50, non-stop. Je vo všetkom, absolútne vo všetkom. Je to postavené na dôvere. Je to postavené na dôvere, tá dôvera je veľmi dôležitá. A netreba to do istej miery preháňať,
treba mať istá obozretnosť tam musí byť. A práve keď tá dôvera je veľká, máme osobnú skúsenosť s tým, že to je väčšinou už potom na škodu. Ale to celé, náš vzťah a firma je postavená na dôvere a to je veľké šťastie. A když ty děláš ty velký kampaně, nějaký ty reklamy a tak, tak děláš si to všechno od začátku až do konce? Myslím tím, jakože příprava, komunikace s těma firmama nebo s agenturou, potom nějaký příprava setu, focení, následná jako postprodukce a tyhle věci. Áno. A ak sa bavíme o týchto, ako keby, že môžeme si robiť nejaký príklad. Príklad je napríklad olympijská kampaň pre Slovensko, ktorá vlastne momentálne išla konečne von, pretože olympiáda zatiaľ nebola, ale kampaň už je nafotená dokonca dvakrát. A áno, riešim to sám, ale to je vždy som vedel, že je to na škodu. Že jednoducho ja potrebujem outsourcovať tú prácu na ľudí a potrebujem sa spoľahnúť na ľudí, lenže znova to bolo vždy počiarknuté peniazmi. Keď na to nemáš budget, keď jednoducho agentúra ťa tlačí do toho, že jednoducho toto je strop, ale zároveň sa pribúda robota, tak ťažko sa s tým robí. Pretože ako náhle oslovíš niekoho, že chceš ho mať ako produkčnú, alebo chceš od neho toto, vždycky je to proste na začiatku o peniazoch, ak to není o nápade, lenže tento trh je prakticky konzum. Je to jednoducho iba konzum. Ja som bol a stále som vlastne v tom konzumnom svete, takže nájsť ľudí, s ktorými si na jednej úrovni aj kreativity myslenia, času a zároveň prachov a to, čo im môžeš týrať a zároveň čo od nich chceš, je veľmi ťažké, ale veľa vecí som robil sám, preto je aj tie moje výstupy a to, čo robím, obmedzené tým, je to personálne poddimenzované, samozrejme, ale žijeme v takom svete a robíme, čo robíme, takže nesťažujem sa na to, ale keď sa na to pýtaš, áno, veľa vecí som robil sám, postupne som do toho začal samozrejme zapájať nejakých akože asistentov, samozrejme, to od začiatku, neskôr nejakí arťáci, s ktorými už riešiš tieto veci a tak ďalej a tak ďalej. Ale že by som vyslovene mal pravú ruku, ktorá by všetko vedela a riešila za mňa, aby som len mohol sa venovať tej kreatíve a tej technickej stránke, tak takýto vzťah som našiel až prednedávnom. A je to nesmierne vzácne takisto. Takže už niekoho takého mám. Vravím, momentálne sa preklapam na niečo možno, že iné, ale robieval som to často sám, že od fakturácie až po ideu, už jasné, arťak už potom ako keby, že s tebou vymyslí niečo, ak sa bavíme napríklad o tej olympijskej kampani, ale je to one man show. No, to, ja som tam, to ti zväzuje ruky. Tam som práve mířil, no, na, jako tímhle směrem. Častokrát, že je to o dvoch ľuďoch, o troch, keď máš akože väčší projekt a máš to pripravené a my robíme, čo robíme, tak áno, je to o viacerých ľuďoch, ale za našu produkciu je to väčšinou proste, že málo, stále menej. Chcel by som mať viac a viac, ale potom sa už dostáva človek do takého klešu, že práve preto môžem robiť to, čo robím, lebo sme prakticky flexibilní a pružní. Nie sme veľká, ťažkopádna, skosnatená produkcia, vieš, ktoré robia tie už najväčšie veci. Samozrejme, tam zase nejde. Tam zase chápem, že treba mať 20-30 členov, ale to už je potom proste tá klasická ťažkopádna produkcia, drahá produkcia, vieš. Tam už človek potom zavolá, alebo jednoducho rieši s inými vecami. Musíme si uvedomiť ten level fotky a zároveň toho, kde sme, akí klienti, aký majú budget. Je to celé podmienené, je to celé veľmi individuálne. Uh-huh. A jak ses vôbec dostal k takhle focení těchto veľkých kampaní? Jako fotit olympijský slovenský tým, to je velká věc, už ne? Áno, určitě to byla jedna z najlepších vlastně kampaní, které jsem robil, jednoznačně krásný projekt. V skratke iba fotili jsme to prvýkrát. Olympijský výbor, keď viděl vlastně fotografie, tak zostal v němom úžase a povedal si, že wow, toto potřebujeme nafotit ještě raz.
a potrebujeme to nafotiť s tými špičkovými športovcami, takže ako keby robili sme to dvojnásobne, snažili sme sa vlastne dodržať všetky tie veci, ktoré sme predtým mali. Bol to náročný set a dostal som sa k tomu opäť. Je to cesta, je to proste postupné, nie hneď niečo. Začínal som proste v dedine s malým kompaktom a následne ako keby, že sa môže robiť olympijská kampaň, vieš, je to opäť o reportoch, o tom vyfotení a následne, keď človek robí, a teda už teraz vnímam to, že som robil široký záber fotografie, naozaj od produktovej, športovej, reportážnej, blablabla, spozna veľa ľudí. A toto je veľmi malý trh na to a ja som není tak dobrý, aby som to mohol dokázať robiť iba na základe svojej práce. Vždycky sú tam kontakty. Takže kontakty versus referencie. To sú dva stavebné kamene toho, že môžem robiť to, čo robím. Samozrejme, sú tam ďalšie veci, ako kvalita, komunikácia, prístup k tomu celému, svetlo, ale to už sú také, ako keby, že prídavné. Ale to celé stojí vždy na kontaktoch a na referencii. A môžeš mať aj dobré kontakty, keď máš zlú referenciu, alebo môžeš mať výbornú referenciu, keď nemáš kontakty. Proste je to jednoduchá rovnica a mal som šťastie na to, že som si ju vedel proste pospájať a postupne nejakým spôsobom ísť a dostať sa až prakticky tam, kde som. A to je iba začiatok. To je super, to som rád, že máš ešte vyšší cíle. K těm se ještě ale dostaneme. Zmínil jsi teďka, že jsi prošel fakt jako velkým množstvím fotografických žánrů. Je vyloženě něco, co tě nebaví nebo bys nikdy nechtěl fotit? Samozřejmě. Jsou to svatby a tento typ fotenia, kde prakticky člověk, keď fotí, musí preukázat veľa kvalit. Ako komunikačných, tak technických, tak finančných, transport, jednoducho fotograf s autom, bez auta, že už je to zase ako keby, že a na to nie každý má, nie každý si to môže dovoliť, nie každý má vodičak. Na to je naozaj veľmi veľa potrebných vecí a keď sa potom postavíš za ten fotoaparát a robíš to prakticky, že potrebuješ to už prakticky vytlcť z toho celého, čo si do toho vrazil, tak robíš napríklad svadby, tam sa zase posúvaš, znova spoznávaš ľudí a tak ďalej a tak ďalej. Takže na tých svadbách, aspoň ja to tak vnímam, dúfam, že to tak ľudia nemajú, ale ak nie, tak všetci, si majetok. Si jednoducho, si niečo, čo je tam zaplatené a ty si ich prakticky otrok a ty budeš robiť to, čo my povieme. A keď človek ako kebyže už si uvedomuje, že vie niečo viac ako len robiť fotobunku alebo nejakú fotobúdku, kedy kto čo povie, tak to ťa frustruje a zároveň je to enormne náročné, časové. Takže ako keby tento typ veci som nikdy nemal rád, nikdy nejako nerobil. Jasné, pár svadieb sa nafotilo, ale práve potom, keď si človek uvedomí, že priatelia, tí najbližší priatelia, keď chcú od teba nafotiť svadbu, tak je to do istej miery, že ti dávajú dôveru, lenže zase, ak si naozaj dobrý priateľ, tak ma tam chceš ako priateľa a nie ako fotografa. Vieš? Takže tam už potom človek vidí iný vzťah, že ktorý z ľudí ma zavolal na svadbu ako fotografa a kto ma zavolal na svadbu ako proste hostia. A tam sa to znova selektuje, vieš, všetko. Takže svadby a tieto veci. Nevrajím, robil som naposledy, to už som bol v Bratislave, myslím, a robil som jednu stužkovú, pretože jeden človek tu pre nás robí a pracoval, mali sme ho po škole vlastne zamestnaného, tak fotil ešte tieto veci a spýtal sa ma, že keď budem mať dobrú školu a dobrú triedu, a že nemal by si chuť, a že jasné. Ja som neni človek, ktorý by sa pozeral na veci cez prsty už, ale bola to príjemná, veľmi príjemná skúsenosť za tým, že človek už vie, tak je to o to jednoduchšie, vieš, že je to veľmi jednoduchá vec už potom takúto vec robiť, lebo vieš, na začiatku som ale samozrejme to duchcil, čo to šlo, lebo som potreboval robiť čo najlepšie veci, ale to potom prestaneš tak brať a už vieš, že si môžeš dovoliť toto, lebo už vieš, ako to odfotiť a je to pre teba jednoduchšie. Takže ale toto je určite vec, ktorú som nechcel robiť, ani som nerobil a ani by som ho nechcel začať robiť. Ale nikdy nehovor nikdy, vieš. Môže sa stať čokoľvek. To je pravda. A když si říkal, že seš tak trochu otrok těch lidí na té svatbě,
nejseš otrok i těch klientů? 100%. A 100%. Ale tvoríš něco, tvoríš tu hodnotu trošku jinak. A jak, to... jak zvládáš zpětnou vazbu? Vracej ti věci hodně? Já mám štěstí na to, právě u Ondreja to vidím, že jeho práca častokrát je o to viac náročnejšia a preto môže byť aj má právo byť na to viac frustrovaný, pretože to feedbackovanie videa a ako keby že audiovizuálnej veci je o mnoho častejšie, náročnejšie a tak ďalej ako fotka. Fotka je jednoduchšia a ja nerobím veci také, že by mi to ľudia vracali, samozrejme, ale to sú také detaily, kedy to proste není vôbec žiadny problém, lebo nebavíme sa o tom, že by sme mali niečo prefocovať, ako keby do podľa mňa, keby sme mali 100 klientov, alebo zoberiem, že som ich mohol mať kľudne 100 klientov, tak sa mi vrátila vec iba raz. Mm-hmm. Že jeden negatívny feedback som mal a to si myslím, že mám naozaj nohy na zemi. A, takže nie, nestáva sa mi to často, práve preto, že ja som není retušér, alebo človek, čo proste to doháňa všetko vo Photoshope. Práve sa to snažím robiť čo najviac high-endovo a tak, aby to bolo čo najautentickejšie, aby to bola fotografia. Ja som fotograf, nie nejaký animátor alebo tak ďalej. Takže nestáva sa mi to, ale presne to, čo hovoríš, no, že tie agentúry, vieš, v agentúre môžeš mať človeka, ktorý vyjde zo školy a tým, že môže zasahovať do niečoho, aj do veci, ktorej sa nerozumie, tak to bude robiť. A potom sa stará do veci, do ktorých poprvé nevidí, do ktorých sa nerozumie a hovorí ľuďom, ktorí vedia a smeruje ich svojim subjektívnym postojom len preto, že môže. A tam už sa zase pletie do toho, vieš, zase veľmi veľa vecí. Vždycky si dám poradiť, vždy, naozaj vždy si nechám poradiť. Konštruktívna debata, kritika je vždy len vítaná, ale musí byť opodstatnená. Ale nemám s tým nejakým spôsobom problém, práve preto, že ľudia si ma skôr vyberú, pretože chcú to, čo robím a nechcú mňa iba ako nástroj. Ale každopádne som tu vždy pre človeka, som tu vždy pre klientov, nepotrebujem si ja do toho byť niečo, že takto, pretože nemám taký silný nejakým spôsobom, ja neviem, rukopis alebo niečo takéto silné, že jednoducho nie, musí to byť takto. Vieš, čo myslím. A možno až doteraz. No, musím říct, že ten rukopis máš, pretože ja som ti objevil tak, že na mne na Instagramu, ja tam sleduju profil ISO 1200, a oni tam dost často sdíleli tvoje fotky. Tam se sdílejí takový ty jako finální fotka a pak se tam dává behind the scenes, jak máš postavený set. Takže tam já jsem tě objevil, začal jsem tě sledovat a potom to na mě začalo vyskakovat i na tom jejich profilu. Vždycky jsem si říkal, to je on. Takže máš to signifikantní. Myslím si, že to je tím světlem hlavně, jak ty si s tím hraješ. Mě to strašně baví. Ďakujem. Hej, ISO mi ukázalo do istej miery cestu, ako sa zviditeľniť. Je to zaujímavé, lebo je to úplne prirodzené. My sme začali robiť sem tam to, že sme spravili backstage. Že jednoducho nadviazali sme spoluprácu. Nadviazali sme iba kontakt s ľuďmi z Fomeju a tým pádom, keď som niečo robil a ich to zaujímalo, tak som väčšinou urobil aj jeden širokouhlý záber, že takto sme to robili. A stalo sa potom to, že práve tie backstageové fotografie mali ešte väčší reach ako tie finálne. Pretože ľudia videli proste pod tú pokličku. A tak sme to začali robiť viac a viac. A keď sa takéto niečo veľakrát na to zabudnem, priznám sa. Ale vždycky to prinieslo niečo nové. Či už čísla na tých sociálnych sieťach, lebo ja som človek, čo s tomu už nejde. Padlo to na úrodnú pôdu. Takže ak vravíš ty o tom ISE, tak má to, je to tak, že ľudia ma začali viac vnímať. Skôr je potom ako keby, že dobré, a možno aj preto som zaujímavý pre rôzne brandy a značky, lebo môj obsah followerov je do istej miery podľa mňa tak okolo 90% naozaj fotografi. Že mňa nesledujú ľudia, ktorí by im sa páčili moje fotky z nejakej umeleckej hodnoty, lebo vrajem, je to všetko konzum, sú to reklamné veci.
alebo teda ako keby tá kultúrna vložka je skôr na tej nižšej úrovni. Ale sú to fotografi, ktorých zaujíma, ako sa to robí. Pretože jedna z vecí na začiatku, ktorú som vedel, že nemám taký silný talent na niečo, že jednoducho pracujem s tým restou reportážnou vecou a keď chcem už niečo urobiť inak, čo je to klišé, to, čo proste nemám rád to slovo, tak som vedel, že môže to byť pomocou svetla a tým pádom pomocou svetelnej techniky. A to som pochopil, že nie každý má, nie každý má finančné možnosti, nie každý má k tomu prístup, ale nie každý to vie. Takže som začal ako keby, že svoj rukopis vždycky stávať na nejakom svetle. To, že som tomu nerozumel a častokrát som mal šťastie, je šťastie. Ale časom sa človek učí viac a viac a viac a čím viac vieš, tým menej vieš, takže tie gapy sa ti skôr rozširujú, vieš, tých otáznikov práve vzniká ešte viac a viac, ale keď máš správnych ľudí, tak sa môžeš sústrediť na to, čo prakticky vieš. Ja som práve chtěl navázať, že v prípade svícení vlastne je to jenom o to si to vyskúšať, že jo, nastavíš si to svetlo nejak a hnedka to vidíš. To je fyzika, to je proste fyzika, vieš, že... Technika, fyzika, mechanika nejakým spôsobom, hlavne tak však, že technológia a fyzika. Takže tam je určite veľa parametrov, ale keď pochopíš, ako funguje svetlo, keď pochopíš, ako funguje fotoaparát, vieš to potom nejakým spôsobom jednoducho spojiť. To spojenie ťa naučí, že aha, takže možno by sa to dalo takto, toto robiť toto. Potom už je len o tom, že či to chceš robiť a či máš na to možnosti, kapacitu a samozrejme finančné prostriedky. Pretože je to stále strašiak fotografov, vieš. Ľudia z amatérskej branže, alebo je veľa fotografov, ktorí fotia, ale blesk a celé celkovo svetlo je pre nich cudzie, lebo je to ako finančne, tak ako aj tak aj ako keby, že musia o tom niečo vedieť, aby to vedeli používať vo svoj prospech, aby s tým stále nebojovali, vieš. A pri tom svetle je základ. Je to celé to o tom. Celé je to jenom o svetle. A ty si zmínil, že jsi začal spolupracovat s FOMEem a že jsi evropský ambasador Canonu. Co tyhle ty spolupráce obnášejí? Musíš pro ně tvořit nějaký obsah nebo jak to funguje? S FOMEom sme mali s ľuďmi s FOMEom veľmi krásne čisté vzťahy. Od začiatku to bolo o tom supporte, o tej pomoci, že jednoducho videli, že používam ich veci a že mám snahu a tendenciu s tým experimentovať a oni boli a vždy mali takýchto ľudí, ako napríklad Dan Vojtech je práve človek, čo je krásnym príkladom tohto celého, ako by to malo fungovať a hlavne ho majú pri sebe viac menej. Takže s nimi to začalo na tom supporte a prakticky tam to stále je, že ja som bol najprv ako keby, že taký friend, taký neoficiálny, potom časom som sa stal teda oficiálnym ambasadorom, ale je to stále ako keby, že o tom supporte, že sa môžem na nich spoľahnúť, že prakticky keď mám nejaký projekt, tak tú vec, čo mi môžu dať, tak mi dajú. Jasné, kapacity, limity toho celého sú niekde obmedzené, ale funguje to. A potom je tam Canon a tomu som sa takisto dostal ako slepé kúra k zrnu. Ja som nie ten typ, ktorý by nejako vypisoval maily alebo sa niečo snažil. Znova bol som správny čas na správnom mieste. Mm-hmm. A následne som dostal teda európsky status, tiež veľmi nečakane, nikto o tom nevedel ani na Slovensku. O tom prakticky nevedeli, pretože to riešili, podľa mojich informácií, čo ja viem, tak to riešili vlastne Češi. A práve z Čiech odišla nejaká prezentácia do Anglicka, kde sa to podarilo. Takže tam mám s nimi kontrakt teraz na 2 roky. A isté povinnosti tam sú, ale sú veľmi príjemné. Mám skôr ako keby, že prístup k veciam ešte skôr ako bežne. Musím robiť nejaké workshopy. Častokrát ako keby, že riešime niečo nové, že čo by sa dalo propagovať a tak ďalej. Že skôr som ich taký nástroj na to, lenže znova si treba do tej rovnice zasadiť to, akú vec robím, s akou technikou pracujem. Znova nie je to pre všetkých a tí, ktorí už robia na také veci, ako ja napríklad fotím teda na R5-ku, takže tam už sa aj o tých finančných veciach bavíme. Inak, že človek, čo fotí na tak vysoký level techniky, už niečo vie. To znamená, že aj to, čo ja môžem odovzdať takýmto ľuďom, musí byť viac do hĺbky a časovo náročnejšie, čo zase sa nedieje. Skôr ideme ako keby, že tak všeobecne na to launchovanie a verbovanie tých ľudí.
a zároveň sú tam není nejaké nožiky na krku vôbec. Že je to veľmi fajn, skôr sa nám otvárajú dvere a to cítim. To cítim, že ma to odčlenilo, oddelilo ma to od niekoho, že keby náhodou, vieš, predstav si, že ti prídu 3 maily s 3 ponukami a tá moja je počiarknutá tým, že som prvý Slovák, ktorý dosiahol európsky status ambasadora pre Canon. Vieš, mám proste plus. Super, no. Takže ako keby je to fakt, že toto je jedna z tých najväčších hodnôt, ktoré si ja uvedomujem, vieš, že ľudia sa na to pozerajú už trošku inak. A práve pri tých väčších inštitúciách som to cítil. Práve sme dokončili projekt Slovenského národného. Fotili sme vlastne všetkých hercov činohry. Mali sme na to opäť nesmierne šťastie, miesta, času a všetkého. Ale to je zase o niečom inom. Ale dvere sa mi otvorili. Taký super projekt. No a nakousl si tu techniku, takže fotíš na Canon a používáš světla Fumei. A co používáš všechno za foťáky? Máš jenom tu R5-ku? Ja som prešiel vlastne z Mark 3, akože môj postup bol jednoduchý, to bolo 7Dčko, potom teda Mark 3, 5D Mark 3, potom 5D Mark 4 a následne dlho nič, lebo čakali sme už na niečo high-endové. Ja som vždy poškuloval a bol som zástancov teda tých skôr high-endových foťákov, ako je DSR a DS. Bezerka, myslím. A nebolo to stále na trhu. A následne prišiel teda mirrorless a R-ko ma dostalo práve tými vecami, ktorých veľa tých fotografov im to vadí, ako je digitálny hľadáčik alebo niečo jednoducho im na tom nesedelo, neverili ešte tej technológii. Mm-hmm. Tak práve to mne vyhovovalo a od začiatku som teda pri príchode mirrorlessov sa stal ako keby, že už taký target pre Canon, že budem ambasador tejto technológie. No a neskôr prišla teda R5-ka a to bol teda foťak, na ktorý som čakal, že roky. Priznám sa, že práve to, že prišiel tento foťak správny čas, práve v dobe, keď som sa stal ambasadorom, tak spustilo sled veci a udalosti a teraz sa to proste celé, ako keby, že nestačím sa čudovať. Takže R5-ka je u mňa hlavná, potom teda fotím na R-ko, ale málo kedy už mám na sebe teraz, že dva foťaky naraz, že už to proste nerobím. Už tie projekty sú také, že fotíš proste na jedno telo. Máš ho baťohu ako zálohu? Áno, ale mám ho zálohu, že ako náhle fotím nejaký projekt, tak nejdem iba z jedno R5-ko do toho, vieš. Že teraz priznám sa, že niektorí ho možno zákopu počuje tú zem, lebo na to čakajú dlho, ale v Národnom divadle som mal, nedovolím si tvrdiť, ale myslím, že 5 R5-iek. Potreboval som tam mať jednoducho fakt, že istotu a backup, že keby čokoľvek sa pokazilo, pretože sme mali dva sety a obidva boli fotené na R5-ku, takže potrebuješ mať zálohu každého jedného, keďže máš 60 Hz, a 60 Hz za týždeň môže sa stať čokoľvek, vieš, 15 ľudí denne. Nie je to sranda. Takže tam som mal 5 tiel, myslím, ak teda dobre, tak 4 keby náhodou, ale proste viem, že tam bolo toho dosť. Mm-hmm. Takže a to je znova len výhoda a možnosť toho, že bežný človek by sa nejakýmto veciam, vieš. To je fakt. Takže bez nich by sa to nedalo a hlavne je to, ten pocit toho, že si kryješ chrbát takýmto niečím je práve na nezaplatenie, vieš. Že potrebuješ si byť istý, keď robíš čím väčší projekt, tým viac si musíš byť istý, takže v zálohe mám kadečo. Přesně tak, no to člověk pak přijde ani neví jak a ztratí celý tak. Ten projekt, že jo. A to nejde jenom o ty peníze, jde o tu důvěru a všechno, o čem jsme se tady bavili. No a přesně. Jaký objektivy používáš? Já jsem si prešel pri sám Bohu asi všetkým. Naozaj od Super Wide Angle, vlastně od teraz fotím, akože můj jeden z najobľúbenejších bol RF 1535 2.8. Mm. A ten nový RF-kový objektív, predtým som fotieval na Sigmy a mal som obľúbenú 12-24 a aj kvôli športu, aj kvôli architektúre, aj kvôli reportom, jednoducho vedel som to využiť na čokoľvek. Následne som potom prešiel akože tie klasiky, vieš, že to trio 15-35, 24-70, 70-200, to ako keby, že bolo od začiatku v rucksaku, vieš, že ako náhle sme mali s Ondrejom nejaké prachy,
Nekúpili sme si proste, nekúpili sme si jednoducho drahší obed, vieš, že išli sme a Jasne. Tie prachy nehali vo firme a vedeli sme, že nemáme možno večer za čo ísť na pivo, ale objektív bol na ceste. Takže celé sme si to týmto spôsobom mohli viac potom vážiť. A takže sme si prešli všetkým od naozaj širokých, potom ma dostal niečo stredné, dlho ma bavila 35-ka, potom alebo myslím, že najprv bola 85-ka, tá bola taká, že že toto je pekná perspektíva, že pekne to kreslí, vieš, a to sa bavíme o tých 1.8-čkách, tých proste ako keby v základných veciach ešte. A potom prišla teda 35-ka, ma dlho bavila, s tými klasickými alebo s tými práve kľúčovými perspektívami, ako je 50-ka, som robil pomenej, pretože to nebolo ani tak, ani tak. A stovka makro je u mňa veľmi často používaný portrétny objektív, pretože prakticky nemá žiadne obmedzenia. Je naozaj veľmi ostrá a bez obmedzení. No ale teraz paradoxne tam mám najčastejšie 50-ku. 50-ku RF 1.2, tú prakticky najnovšiu, aj kvôli tomu, že tá perspektíva je po 35-ke alebo že 35-ka, 50-ka sú teda objektívy, ktoré majú najbližšiu perspektívu ľudskému oku. A momentálne sa práve fokusujem na to robiť čo najautentickejšie veci. Takže 50-ka je teraz u mňa proste horúca. A neviem, teďka si smazal hodne fotek na svém Instagramu, takže jsem to nemohl projet před tímhle rozhovorem, ale myslím si, že u tebe převládá hlavně svícená fotka. Fotíš ještě vůbec něco, co by se nesvítilo? Jsem tam áno, priznám se, že právě keď člověk, ten paradox toho, že ako náhle můžeš všetko mať, tak nepotřebuješ nič. Človek ide naspäť, ide, že ako náhle som dosiahol to, že ja si uvedomujem, že tá R5-ka je tak vychytaná a zároveň kvalitatívne dimenzovaná na to, čo fotím, že si uvedomujem, že dlho nebudem potrebovať žiadne iné telo. Nikdy nevral nikdy, ale toto je naozaj vec, ktorú viem, že ako náhle vieš, že máš istý objektív, môžeš ho vymeniť, ale proste už nebudeš potrebovať lepšiu 50-ku, vieš, že už to telo spĺňa nejaký atribút a prepáč, čo sa pýtal, lebo som sa stratil teraz mierne. Jestli fotíš ešte niečo, co bys nesvítil. Aha, áno. Takže takisto, aj keď pochopíš do istej miery svetlo, a to som ho ja teda ešte vôbec nezjedol, práve naopak mám už ľudí, ktorí majú to vzdelanie a ktorí mi práve už túto vec riešia o nejaký riumy chrbát, tak pochopíš, že aj tak to najlepšie je prirodzené. To najprirodzenejšie je to najlepšie, že na čo sa my tu, vieš, čo my ideme vymýšľať, keď to najlepšie je proste už dávno tam, vieš. Takže som začal viac a viac pracovať s tým prirodzeným svetlom. Aj na základe toho, že mi to zjednodušovalo veci, že som do istej miery nebol otrokom všetkých tých vecí, vieš, a keď je to prakticky častokrát one-man show, tak nie je to ani možné, ani sa ti s tým nechce proste stále nejako naťahovať a nosiť to. Takže to prirodzené svetlo sa mi vrátilo do života. A na čím si spomínam si na niečo také posledné? Prakticky možno, že nejakým spôsobom nejaký produkt jednoduchý, že to prirodzené svetlo, keď vieš ostre uchopiť a ohnúť ho podľa svojej potreby, tak si môžeš robiť, čo chceš. A tak i na to přirozené světlo používáš aspoň nějaký odrazky nebo něco? Skôr sa ho snažím nejakým spôsobom prekrývať a vytvárať ten kontrast, ten tieň. A vieš, jo, takže nejaký slnko, dáš tam, desku černo. Dáš tam dva negatívy napríklad, áno, a už máš iba prakticky, že lúč svetla a tak ďalej. A jasné, odrazky to je akože bez debat, len tam trošku silnejšie to odrazíš a už si proste, vieš, o level nižšie. Tam je veľmi, veľmi, veľmi tenká hranica medzi tým, ako používať to svetlo a tieto veci. Takže znova, o čo ide? Podľa toho, o čo ide. Takže, ale to prirodzené svetlo, paradoxne naozaj to prirodzené teraz riešim najviac. To najprirodzenejšie, lebo
Ja si myslím, že ľudia, že možno budem jeden z prvých takých, ktorý o tom začne hovoriť a možno, že mám šťastie, že som aj na kamere, takže to bude podchytené, ale naozaj ľudia sa vracajú naspäť k tým hodnotám, proste už jednoducho ich neokašleš, už vedia a práve táto situácia to ešte počiarkla, že ľudia idú naspäť k tým pôvodným veciam, takže aj v prípade svetla a zdrojov svetla a svietenia to najprirodzenejšie je pre mňa momentálne to najzaujímavejšie. Doteraz to bol opak. Doteraz som práve robil práve to opačné, že všetko vyzeralo jak Luna Park. Aj preto som napríklad, preto som aj možno vymazal, vieš, jedna z vecí, prečo som vymazal fotky z Instagramu, bolo to, že už som s tým nebol stotožnený. Už som jednoducho videl nedostatky a videl som to, že je to obrovský chaos v tom a zároveň, vieš, keď začneš riešiť nejakú väčšiu inštitúciu, ako je napríklad Slovenské národné divadlo, a ľudia z marketingu kliknú na tvoj Instagram a uvidia tam proste ťažký guláš, tak si povedia, že cíkoksa, že ten ešte asi nevie, čo úplne chce a robí. Takže ja som ako keby, že začal práve možno jedna z vecí, ktorú som vedel, že už okej, že musím to pretriediť, že tam už toho je moc všetkého, čo nesúvisí s ničím. Vieš, na začiatku si človek musí ukazovať, že toto viem, môžem toto robiť, vieš, lebo potrebuješ platiť aj účty. A nielen robiť si, čo chceš. Takže tak. Teďka na to koukám a máš to takový jednotnější, no. Ale pořád je to takový trochu mix. Něco tak. Tam je to přirozený tak. Venku, něco... Presne tak. To je zase ako keby, že to som tam chcel nehať. Neviem, ani akože na niektoré projekty a na niektoré fotky zase veľmi rád spomínam, že s nimi mám iný ako vizuálny vzťah, vieš, že nemôžem ich vymazať, alebo že nie, že nemôžem, môžem všetko, ale nechcel som ich mazať aj kvôli tomu, že ako boli fotené, s kým možno, alebo to, že naozaj je to vizuálne lákavé. Že je tam veľa aspektov, prečo. Dobrý, super. Když sa vrátime zpátky ešte k tý škole, ty si říkal, že si tam učil, děláš nebo dělal si i nějaký workshopy mimo tu školu? Ano, poměrně často sa mal som tu poměrně často, nevím, či úplně správně, ale často som robil niečo také. A práve Canon bol jeden z tých kľúčových ťahúňov u mňa, že som narazil na skvelých ľudí aj v Čechách, ktorí ma ťahali viac do Čech. Na začiatku, že robil som workshopy aj tu, ale väčšinou to kryli českí ľudia, aj keď chodili sem a často ma volali teda do Čiech, kde neviem prečo, jednoducho sme si sadli a dostal som príležitosť. Takže tých workshopov pribúdalo, potom ako keby, že sem tam aj nejaký brand, že som to robil jednoducho pre prachy, pre rôzne brandy a agentúry. Ale tam potom nastáva istý problém, vieš, ja som do istej miery špeciálny fotograf, ktorý potrebuje veľa techniky a veľa cirkusu okolo seba a to ľudia bežne nemajú. Uh-huh. Takže keď som, vieš, keď si, že ako si urobil toto? A že no, na to potrebuješ ale kámo veľmi veľa vecí. Takže na to potrebuješ nielen, že veľa vecí, ale potrebuješ aj veľa o tom vedieť. Takže sme zistili, že tá úroveň fotografov, ktorá chodila na moje fotenia, nie že by bola nižšia, ale tie možnosti, ktoré mali, boli o mnoho nižšie ako moje a tým pádom som im nevedel veľa odovzdať a častokrát to končilo tak, že z workshopu bola prednáška, pretože oni, ja som im vlastne iba ako keby, že opäť odokrel tú pokličku a videli, že ak sa to robí, takže sme sa o tom zakecali, vieš, a máš obmedzenie na hodinu alebo tak a skončil si. Proste tam jeden projekt, len začneš jednu vec a zistíš, že tí ľudia napríklad nechápu, ako pracuje perspektíva, že majú doma jeden objektív alebo niečo a potom vidíš moje fotky, že tam potrebuješ veľa vecí. A takže sme ako keby začali nastavovať skôr tú laťku, že kto ide na workshop a podľa toho sa robili workshopy. Pretože zbytočne budem riešiť to, ako sa láme svetlo a ako používať farebné filtre, keď človek nepozná expozičný trojuholník. Vieš? Jasne, no. To je problém. Takže potom som im ako keby, že tá moja hodnota do istej miery pre tých ľudí klesala, lebo tie veci, čo som im odovzdával, boli v takom vesmíre, do ktorého proste oni ešte ani sa nepozreli hore, vieš. Takže sme išli zase back to basic a takú vec už potom môže robiť kdokoľvek. Ale prišiel mirrorless a tam už zase viežiš trošku odpiky. Môžeš im vysvetľovať tú novú technológiu na základe tej starej.
A moje myslenie sa zmenilo a celý prístup k veciam sa zmenil to, že snažím sa pochopiť ten úplný začiatok. Takže som začal veľa študovať históriu a ako kebyže spoznávať veci, pretože ako náhle sa snažíš niekomu niečo odozdať, tým pádom by si o tom mal veľa vedieť. A keď o tom aj síce niečo vieš, ale z histórie máš nejaký mylný fakt, tak sa dostávaš do problému, vieš. A ja sa snažím vždy ľuďom už teraz, akože aj vždy, ale teraz o to viac, lebo si to uvedomujem, odozdať naozaj ako keby, že môj subjektívny názor, ale tak, aby bol bez absolútneho komunikačného šumu a skreslenia. Mm-hmm. Takže to je dôležité. Nedáva do toho subjektivitu do istej miery, keď hovoríš o niečom všeobecne platno. Vieš, nemôžeš niekoho smerovať jednoducho. Ja si nedovolím a nechcem a o to viac teraz si na to dávam pozor, hovoriť ľuďom, čo majú robiť vôbec. Každý vie, čo má robiť, ja ho môžem maximálne buď nasmerovať alebo mu niečo vysvetliť na to, ako to on má používať. Nie je to prirodzené, je to veľmi neprirodzené. Ľudí proste stále, vieš, takto to rob, takto to rob. Rob si to, ako chceš, vieš, ja ti môžem ukázať. Takže stránim sa v poslednej dobe, dávam si aj pozor na to, čo hovorím, keď niekomu niečo vysvetľujem v rámci najhorší a najlepší. Proste všetky naj som odstránil z komunikácie, snažím sa to odstraňovať, pretože vtedy sa dostávaš do konfliktu alebo respektíve do kontrastu s tým niekým a že toto je najlepšie, tak to začnem tak robiť, lenže to tak vôbec nemusí byť, vieš. Jasne. Môže to byť najlepší pro tebe, pretože ti to funguje, jasne, ale... Tak, pretože áno, alebo je to na danú vec, ale to, čo jo. Predchádzalo tej veci, to nikto nevie, iba ty. Jasný. No a nebojíš se, že by si třeba takhle těma workshopama nebo tím, že někoho učíš, vychoval svoji konkurenci? A můj prístup k veci byl vždy taký, že já jsem si nič nenehával pre seba. Já se velmi rád rozdělím o skúsenosti a vravím, teraz to vnímám ještě viac inak, lebo jsem po akože velmi krásnej skúsenosti a veciach. A práve naopak, snažím sa odozdávať čo najviac. Momentálne sa snažím jednu vec ukotviť a následne to budem ako kebyže distribuovať, ale musí to byť už spojené s mojou osobou. Uh-huh. Takže dávam si pozor na to, čo poviem. Ale zároveň vždy som, aj keď sme učili, tak sme proste hovorili, vieš, že to, keď človek funguje tak, že si niečo necháva pre seba, však to je proste mínus pre všetky. Nielen pre mňa, ale aj pre celý segment toho, čo si necháva pre seba. Že vieš, uvedom si, súkromný sektor je ďaleko pred tým verejný. Po všetkom. Mm-hmm. Po všetkom. A keď si to necháš pre seba, tak proste uškodíš nie len sebe, ale aj proste ľuďom okolo. Takže ja som skôr ten, čo najviac chce odovzdávať informácie. Preto som učil na univerzite a aj preto sa tam teraz zrejme vraciam. Mm-hmm. Takže moja... To, čo som povedal na začiatku. Vzdelanie je základ. Vieš, môžeme posúvať spoločnosť, ak ideme už do takých hlbších vecí, prepáč, ale stále to je aplikovateľné na fotografiu. Mm-hmm, pohode. Jednoducho, ak o niečom nevieš a ak o tom a jednoducho sa nevzdelávaš, tak si skončil. Takže ja si uvedomujem, že ak sa chceme pohnúť nie len vo vizuálnej stránke a smere, čo proste o tom sa bavíme, musíš tých ľudí vzdelávať, to vzdelanie. Takže ja odovzdávam všetko, čo viem vždy. Ako náhle som mohol pomôcť, tak som proste požičal vec, požičal som proste objektív, požičal som dosku nasvetľovaciu, hocčo. A to sa ti vždy vráti. To sa ti vždy vráti. A nečakáš to ani, ale zároveň vieš, že sa ti to vráti, nevieš ani kedy, ale nedržím si nejaké know-how, knowledge, lebo čo ja som objavil Ameriku, vieš. Možno teraz, jasne. Hej, ale jednoducho neurobil som nič, čo by niekto predo mnou nejakým spôsobom nepoužil, len som na to, proste som to použil možno v inom postupe. Takže nemám čo si tajiť a tak ďalej. Nepristupujem k tomu tak. Možná, když to vememe ešte trošku z druhé stránky, tak potom vlastne, když ty lidi učíš a vidíš tu práci výslednou, tak si neříkáš úplne, o bože, to je strašný, ale vidíš kolem sebe napríklad ty pěkný věci jenom. Akože keď sa bavíme o tom, že človek by mal mať strach z toho, čo odovzdá ľuďom, tak potom asi si moc neverí a asi není taký dobrý, ako si o sebe myslí. Vieš, že keď odovzdám niekomu informáciu a niečo ho naučím, je to tak strašne malinko. Je to tak strašne malinko a môže to použiť na tak rôzne veci, že nie.
Nie, vôbec. Nemal som nikdy problém, nemám s tým, keď nejaký fotograf príde na moje fotenie. Práve naopak, pretože sa o tom vieme porozprávať, rád šerujem tieto veci. Je pravda, že až doteraz, pretože sme možno prišli na niečo nové. Mm-hmm. To je fakt. Takže, ale o tom asi to zo mňa nevyťahneš. Tak se těšíme na to, co to bude. A vidíš, trošku filozofická otázka, vidíš nějaký rozdíl mezi fotografama na Slovensku a v Česku? Úroveň, myslím, že... jako, myslím v úrovni toho focení, výstup a tak. Toto je taká otázka, podľa mňa ty si včítal veľa mojich rozhovorov, pretože tieto otázky sa tam opakujú. Ja si myslím, že je tam určite rozdiel. Tam není ani dôvod nebyť, aby tam nebol rozdiel, keďže sú to dve rozdielne krajiny, dve rozdielne kultúry, vzdelanie a tak ďalej, že tam jednoducho musí byť nejaký rozdiel, to estetično, alebo zároveň ten prístup k ľuďom a všetko je proste určite iný. Ale čo sa týka výstupov, čo ja viem, podľa mňa máme rovnako šikovných ľudí ako vy. A vy máte zase iných ľudí šikovných, ako máme my. A vieš, preto veľakrát môžem fotiť ja v Čechách a preto veľa ľudí fotí na Slovensku, ktorí sú Češi. Takže je tam isto niečo, ale je zase potom otázne, o čom sa bavíme. Ja som vyrastal a stále ako keby, že už možno jednou nohou som niekde inde, snažím sa tam tú nohu položiť, ale vyrastal som v konzume. Vieš, vyrastal som proste v tom agentúrnom svete a tam buď niekomu ako klientovi sedí tvoja rukopis, cena, alebo proste tvoje meno, alebo vieš, je to rôzne. Alebo proste si kamoš toho kamoš, tak potom to bude robiť proste niekto z Čech, vieš, lebo alebo má väčší tým, alebo má väčšiu dôveru, vieš, je to rôzne. Takže nevidím tam nejaký, ale že vyslovene, vieš, jedine, čo nás môže líšiť, je to, že vy máte častejšie sandále. sorry, proste, to je čisté, to je neprestrelné. to je pravda, s ponožkama ešte. Tak. Bol som raz veľmi rád, krátka vsúka, bol som raz v Tatrách, piatok 13. s dvoma Čechmi. Poviem ti, obzeral som sa fakt cez plece, bol som obozretnejší. No tak to je dobrý, tak dávaj bacha, až zase příště přijedeš. No a probrali jsme toho, myslím, docela dost. A ještě jedna taková otázka. Už jsi z toho splnil v životě docela dost, v tom fotografickým, děláš fakt velké věci. Je ještě něco, čeho bys chtěl dosáhnout, co bys třeba chtěl fotit, nebo na čem bys chtěl spolupracovat? Nemáš ani tušení. Nemáš ani tušenie, o čom si, do čoho si teraz zabrdol. Práve ako keby, že tá kontinuita toho rozhovoru, alebo toho, že nemohla prísť lepšia otázka. Áno. Áno. A to, čo si povedal, že dosiahol som toho veľa, robím fakt veľké veci, nemyslím si to o sebe. Mm-hmm. Absolútne. Som dostal preplesk, jak profesionálny, tak životný v poslednej dobe. Takže nemyslím si to o sebe. Nemyslím si ani to, čo si povedal, že je pravda, pretože sa tu bavíme. Vieš, bavíme sa síce o silných brandoch alebo nejakých ako keby že menách, ale o čom je to znova? Vieš, je to proste, je to znova o tom, že niečo predávam. Chápeš? Takže či sa chystám a či by som chcel, jednoznačne. Jednoznačne. A dokonca som prekvapený práve tomu, čo sa teraz momentálne deje okolo mňa, do akých miest a do akých ako keby vecí zabrdám. A začínam sa ich učiť a myslím si, že práve teraz, ak niekedy, tak bol ten čas, kedy začnem robiť niečo, čo som mal robiť. Možno, že ako keby, že všetko je pre niečo, ak som robil všetky tie veci preto, aby som sa niečo naučil, tak práve kvôli tomu, čo idem robiť a čo robím teraz. Mm-hmm. Takže áno, momentálne mám veľmi veľké oči a ambície. Stále som nohami na zemi, skôr počúvam odborníkov a počúvam ľudí, ktorí už vedia myslieť svetovo. Mm-hmm. Takže áno. Chcel by som. Paradoxne, ak by čokoľvek bolo, ak by sa čokoľvek stalo v mojom nejakom profesnom živote predtým, alebo z rôznych uhlov, tak som si povedal, že kontrakt s Canonom mám na 2 roky.
jednoducho, aj keby pandémia trvala nejakú dobu ešte a by to celé padlo na hubu, tak najbližšie 2 roky budem teda určite fotiť. A to sa teda očividne som si to privolal a neviem si momentálne predstaviť už nič iné, čo by som mohol v živote robiť teraz. Zas vravím, že lebo je to veľmi zaujímavá vec. Je to veľmi zaujímavá vec prepojená na takmer všetko. No tak to je super. Tak já ti přeju, ať ti to vyjde hlavně, ať se všechno daří, ať to jde bez nějakých děkujeme. Větších problémů. Hovorím děkujeme, protože vlastně, to děláš jsem sám. Tu už jsem není sám. Já, ano, aj Ondrejom, samozřejmě, ale no. Tu už sa, toto už je tým ľudí a špecialistov, bez ktorých by som tu nebol. Alebo nemohol by som robiť to, čo som napríklad robil v tom Národnom divadle a tak ďalej a tak ďalej. Presne. Takže tak. Teším sa, keď vám to budem môcť všetkým ukázať a povedať a možno aj učiť. Takže. No tak to my sa taky tešíme. Tak jo, tak ja ti ďakujem za rozhovor. Díky, že si udělal čas. Konečne, tešil som sa na to už dlho. A hlavne, že to mohlo byť aspoň takto príjemnou formou a nie nejakým dopisovaním. Takže o to lepšie a jednoduchšie pre nás všetky. Přesně tak. Mohli jsme to trošku rozvíjet. Doufám, že si diváci a posluchači z toho něco odnesou a budu se těšit, až někdy přijdeš k nám do Prahy. Snad čo skoro. Ďakujem krásne a ja. Užil som si to. Krásny deň, nech sa darí. Děkujeme.